Dobrý deň ľudia, dneska tento môj Samsung starý, no už nefunguje, tak idem robiť pre neho pohreb. Tak bude tuto, takže dám ho za to sem, tak. By the way, no, ja ho zakúpim a potom neviem čo. Dobre. Zoberieme kameru. Takže porádne sa nezmestí, tak ešte zväčším. Dobre, tak to nebudem všimať. Tu bude mŕtvola, už to je. Trochu ideme zakopať. Takže môžete teraz všetci zakopať, že RIP do komentárov za môj starý mobil. Ty choď preč. Takže napíšte teraz do komentárov, že RIP mobil. Idem to vyznačiť, ale neviem s čím. Palička. To neviem, či bolo dobré. No, to nebolo dobré. Počkajte. Dobre, mám takú, no je to zase niečo iné, ale je to keby palica, no. Takú dáme sem napríklad. Tak aby sa nezohla zase. No, tu je akorát mobil, tak. Táto palica asi nebude fungovať. Dobre, zobral som kamene na pohreb. Takže máme kamene na pohreb. Tak toto bude znamenie, že tu je mobilček. Takže napíšte do komentárov, že RIP Samsung. Takže dovidenia.